Musíme to zobrať do vlastných rúk. To už sa nedá nikomu veriť. To ešte my, aby sme začali hrať hokej. Čo vám jebe? Vy ste sa nenaučili? Pustite ma na nich, viete čo spravím? Vyjebem ich tam všetkých pepikov sandálových. No, chlapci, ukľudnime sa, však spravíme si voľakú taktiku. Hoho, jakú taktiku, chalani, chcete robiť? Však vy budete robiť, čo vám poviem ja. To je taktika. Trenér je tu svatý. Jebe, Remzi, Craigu. Hej, Craigu. Tebe keby aspoň volá, kto rozumie, možno, že by sme aj volá, čo hrali. Ale kurva, nám tu jebeš po anglicky a my nič nevieme. Tak potom hráme, jak vieme. Prečo tak, ja neviem po anglicky ani ceknúť. Jak môžeš mať kanadského trenéra, piči. Akože ja trošku rozumiem, ale len trošku, fakt. Ako sem tam, keď povieš, že shot, alebo elbow, akože lakej, alebo takéto, víš, to vím, také základné, ale ináč som piči. Kľud, chalani, kurva, však ja aj trošku po slovensky už viem. To? Však si sa naučil po slovensky akurát tak račkovať. Nerob si zo mňa prdel, alebo ti najebem. Prepašte, pán tréner. No veď, kurva, však mu nikto nerozumie, čo my môžeme hrať. Len si robte zrandu z trénera. Tam radšej hráte uľaču. Neviete chytiť posraný puk si nahrať. Ó, tak pozor, pozor. My sme doteraz nehrali, nemali sme šancu. Ale teraz sa do toho pustíme. Lebo títo mantáci nič nevedia. Ja im ukážem. To ešte uvidíš, ak vie hrať. Píči, ak ich tam vystrilám. Vám to je bechalaniča, normálne si ponahrávame a dáme gól. Vyhráme to. Lebo tento zápas s tými pepikmi to bola katastrofa. Akože za to, že už postupujeme, tak nemusíme hrať, piči. Musíš sa snažiť furt. Nie len, keď sa ti chce. A keď sa ti nechce, musíš hrať. Kurva, piči. Presne tak. Úplne mi hovoríš zo srdca. Presne to som chcel povedať. Ríško, ty dobre hovoríš, dobre. Že, trenér, ja to viem, ja viem, čo mám robiť. Normálne, nahráme si. Nahrávka, strela, gól. Easy. Ľahké. Chápeš? Ja by som to tam radšej len vyjebal všetko. No ty už vôbec nevyjebávaj, piči, čak sa zobuď. Pozri sa, aký debakel sme dostali. Ale teraz to napravíme. Toto neplatil tento zápas, my to odohráme ešte raz. Ja som sa tak naučil korčulovať cez tú koronu, piči. Ma neobejde ani Gabori, kurva. Ja som ťa videl korčulovať ty na tých tvojich kmintačkách vyjebaných, krivých. Tak ty nevíš poradne ani chodiť, ani ešte na korčulách stať. Ale vie trochu, ja som ho videl, ja som ho učil, po parku sme sa korčulovali na koleskových, tomu išlo celkom, ale musel som ho držať. Chalani, už netrepte pičoviny a ťahajte hrať. Toto musíme zopakovať, tento zápas, a vyhráme ho. Presne tak, vyhráme Slovensku. Hejda, hejda. Jak ste ďalej?